letí poď dolu váhom na ploti veselo, jak vtedy, keď na nej bolo to Slovensko celo. Letí, letí ako múzka z Turca do Trenčína. Pozor, chlapci, tu je už tá Strečianska dolina. Páčte tie tri skaly, jak nám priekom šírim váhom do cesty zastali. To Margita a za ňou toť besná na nás čaká. I všetko sa krížom žehná i modlí skrúšene. Oj, prejde Slovák, i cez peklo prejde v Božom mene. Pozor, tu už Margita, že nás vľúdne privíta. Stúliť veslá a ručie šmihom cez jej náručie. Ona smelým neškodí, dobrých Pán Boh sprevodí. Razom kormidlom v bok a plť v huku i v pene s piskou sa jej vyženie. Chvála Bohu, šuhajci, už sme von. A ty, trnú, či za nimi besná nejde v pohon. Nábok strachy, teraz k batere, usúšte si šaty. Ja vám budem o tých hrôzach hrozné rozprávať. Ponad váhom biely dom, pekná vdova býva v ňom, ale krajšia dievčina, Margita, pastorkyňa. Vdovička pekná, mladá, vydávať by sa rada. Idú vohľači, na vdovu nik nepáči, len sa každý hneď pýta. A kdeže je Margita? Hejže, Bože, prebože, takto to byť nemôže. Mne cestička zaťatá, kým ona nie je vydatá. Vydať ju, veď s darom kto potom príde po mňa. Bohatstvo pôjde za ňou, ja slúžkou, ona paňou. Pre ňu ma nik nechce, pre ňu sa mi nešťastí. Preč? Ona musí z cesty. Počkaj. Zrobím tak. Margitko, už po lete pôjdeš do Turca k tete. Vezmi sviatočné šaty i životok zapaty i partu, keď ti ďaká. Kto vie, čo ťa tam čaká? Prišlo ono podbralo, kvietky vodou hádzalo. Hejže váhu, veštec náš, kam ja pôjdem na sobáš? V tom vsteklica pripáli. Blesk, dievčinu zo skaly. Na, tu tebe sobáš tvoj. Voda hora zvučí. Hoj. Tak, kto o tom vie? Ticho svedomie. Hej, šuhajko zľubochný, nepískaj ty pod okny, ale poď dnu ku stolu. Zoberme sa mi spolu. Cestička už preťatá, Margita už vydatá. Nechodí, šuhaj vnúka, srdce jej žiaľom búka. V duši kýsi hlas kričí, ako by hlas kuvičí. Aha, tu si tu. Kam si dala Margitu? Suseda, čo to značí ten čudný rapodstrák? Niečo si pokoj nedá. Viem ja, čo, dievka moja, prídu oni ukoja. Kto príde, on? A či nie? Čo súdené, neminie. Ticho. Už sa večerí. Čuj len klop, klop do dverí. Aha, kto je? To klope srdce tvoje. V okne páč tvár strašlivá, pozri, jak sa dnu díva.
Čo ten pestonko breše? Čo to za kvik na streše? 12. práve bije. Dievka moja, čo ti je? Bože môj, ty si chorá, tebe sa dá čo marí, či poslať po doktora a či poslať do fary? Ach, nie márne reči. Mňa doktor nevylieči. Kňaz rozrešenia nedá, mne beda. Večná beda. Čuješ ten spev pred vráty? To idú moji svati. Išlo dievča na sobáš. Hotuj, mamko, čo len máš. Vezmi, mamko, pokladov, pôjdeme my za mladou. Pôjdeme my tá, kde Margita vydatá. Suseda, vody! Buch, dver sa rozpadnú, utopenci vkročia dnu. Hej, domová, či už s venom hotová? Zvýskne, vlasy sa zježia, vyletí na pobrežia, z pobrežia poď hor stráňou a svati všetci za ňou. Ona predkom ako blesk horí a za ňou tresk a blesk. Navrch brala doletí, svadba za ňou zápetí. Hraj muzika do skoku a s macochou do toku. Tak sa stalo, chlapi. Od tých čias vraj o polnočnej chvíli počuť, ako na tých skalách čosi clivo kvíli.